Nedovolíte nám vládnuť. Robíte umelé obštrukcie. Musíme vytvoriť v parlamente veľký tlak na to, keď to náhodou príde do parlamentu, musíme naťahovať my. Tam sa musia byť obštrukcie, ja neviem, že to povymýšľame, a tomu niečo vymyslíme, že aby sa odmenil toho parlamentu. Ešte raz hovorím, vy hovoríte o demonštráciách, my vieme tiež demonštrácie zorganizovať. S ním sa ťažko bojuje nám, keď on môže z každého okresu poslať autobus a ho zaplatiť. A keď zoberiete, že 70 okresov, 40 ľudí je v autobuse, máte 2800 demonstráciu hneď krásnu, vlastným takýmto postupným našim rozvážnym spôsobom sa vykostíme ešte o ďalších 5%. Buď pôjdete s nimi a nebudete mať žiaden koaličný potenciál, alebo pôjdete... Nechcem ísť do toho extrému, ja nechcem dovoliť tam zatlačiť hlas. A na to som ja neodišiel. Ste neboli extrémista, ani to nebol Fico. Nikdy, čak ja som sa snažil umiernene fungovať a neodišiel som preto, aby som sa tam zase vrátil, hej. Poďalšie, nehovorte o žiadnom promafiánskom, pretože Žilinka je garancia. Bol prezident Rifne a nechal odkaz cez toho podnikateľa, že sa nemusíme báť prijatia týchto zmien, pokiaľ ide o prišestkovku a rozdelenie GT a špeciálnej prokuratúry, lebo že má to... To je garancia. My platíme ešte aj vyššie ceny ako bežne. Nad rámec, lebo to tak nejak je. To je jedna banda, ktorá sa takto tam motá. Veci medzi nebom a zemou. Bill Gates jedine, neviem. Pán predseda, nevňukajte, sme opozícia, máte väčšinu, robte, čo ste chceli robiť pre občanov a čo tu furt do mňa navážate, čo som jak ten stĺp.